Rybník na Mlynskej ulici je dôležitou súčasťou Devínsko-Novoveského Intravilánu. Mestská časť ho koncom 90. rokov získala do prenájmu a revitalizovala ho. V roku 2012 sa rybník dostal do súkromných rúk a postupne chátral. Minulý rok naša mestská časť odkúpila rybník a v tomto roku začala s prvými prípravnými prácami na jeho opätovnú revitalizáciu. Predstava mestskej časti je taká, že rybník naozaj začne v budúcnosti slúžiť svojmu účelu a bude slúžiť aj ako priestor, kde sa budú môcť ľudia schádzať, oddychovať, prechádzať sa. Na to však potrebujeme spraviť niekoľko krokov, ktoré práve prebiehajú. V prvom rade sme rybník vypustili preto, lebo sme potrebovali zistiť, v akom stave je aj dno. Potrebovali sme ho zamerať, čiže bolo spravené geodetické zameranie a čakali sme počas týchto teplých letných dní na to, aby sa dostatočne vysušilo dno a aby mohla prísť súprava, pomocou ktorej inžinierskí geológovia odobrali vzorky dna a pred niekoľkými dňami sme získali aj výsledok inžiniersko-geologického prieskumu. Po vyhotovení projektovej dokumentácie budú pokračovať práce na revitalizácii rybníka. V podstate sondy nám preukázali, aký je stav dna toho rybníka. To znamená, aké sú tam nánosy, z čoho sa nachádza dno, aké sú tam segmenty, či sú tam štrky, piesky, íly. Ale hlavne veľmi dôležité bolo práve zistenie tej hrúbky nánosov, ktoré tam vznikli tými bahennými sedimentami. Takže toto je vlastne to, čo slúži ako podklad pre spracovanie ďalších stupňov projektovej dokumentácie. To znamená, projektant sa vie nejakým spôsobom teraz vysporiadať s tým, koľko treba toho bahna v podstate vyťažiť, aby sme sa dostali na to únosné dno a tak ďalej. Takže bez toho to by následne nevedel spracovať projektovú dokumentáciu. Samozrejme, budeme potrebovať vedieť aj, aký rozsah prác nás očakáva a koľko financií bude musieť byť na toto vyčlenených z rozpočtu. Mestská časť počíta s opätovným zarybnením rybníka, jeho okolie bude slúžiť ako rekreačná a športová zóna a v zime by sa naň v prípade priaznivého počasia mali opäť vrátiť korčuliari. V neposlednom rade je rybník dôležitým dielom v rámci vodozádržných opatrení. Vodozádržné opatrenia je jedna z veľmi dôležitých tém, pri ktorej naozaj dneska každý z vlastníkov vodných diel rozmýšľa pri rekonštrukciách a spracovaní projektových dokumentácií. Aj rybník v Devínskej Novej Vsi je v podstate vodným dielom, ktorý spĺňa vodozádržné opatrenia a jednoducho je dôležitý na to, aby sme pracovali s vodou v území. Dažďové vody, ktoré spadajú na území mestskej časti, je dôležité, aby neodchádzali vodnými tokmi okamžite z územia, ale aby sa zdržiavali v tomto území a spĺňali tú funkciu, ktorú jednoducho dažďové vody na území majú. Aj táto vodozádržná funkcia rybníka bude súčasťou projektovej dokumentácie, podľa ktorej sa budú realizovať jednotlivé etapy revitalizácie Devínsko-Novoveského rybníka.